muzejníci sa pokúsili vrátiť v čase o takmer 220 rokov späť. V roku 1800 cisár František II. Habsburský pricestoval na Solivar, aby spustil nový spôsob výroby soli, a to varením. Dovtedy sa klasicky dobývala v bani. To zlato, čo je viac ako zlato, je soľ. Oživovanie pamiatok, vnášanie ukážok toho skutočného života, takzvaná living history, vládne v tom muzejnom svete už dlhé obdobie. Biele zlato, teda soľ, povare sušili a odkladali do skladu soli. Toto miesto bolo dôležité v celom Rakúsko-Uhorsku. Soľ museli dokonca strážiť. Soľ bola strategická surovina, dokonca v povojnovom období sa soľ stala platidlom, takže to bolo naozaj veľmi významné a strategické miesto pre samotného panovníka. 200 rokov soľ ťažili v baniach, potom ju už vyrábali varením zo soľanky. Soľ, ktorá je varená, je oveľa kvalitnejšia ako v podstate tá kamena. Solivarčania už len s nostalgiou spomínajú na časy, keď všade od čiernej nadpisov až bola v potravinách v takýchto balíčkoch, ako hovoria, ich soľ. Veľmi škoda, že nie. Veď to patrilo nám. Skutočne škoda je, že to tak skončilo. Čo má svoju kvalitu, takže mohlo by sa to tu vrátiť. Soľ je proste aj nad zlato jednoducho a nedá. To sa proste nedá. Je mi z toho smutno. Soľ v Prešove sa nevyrába už takmer 10 rokov. No dopyt po informáciách a expozíciách, ako to bolo vtedy, rastie. Múzeum navštevuje 15 000 ľudí ročne. Diana Murdziková, RTVS.